pomôcť nejakým detičkám v Afrike. Hakuna Matata. Keď chcú niekoho privítať, povedia, že kari. Hakuna Matata. Ale tak ako sa zdravia deti medzi sebou, je to pozdrav. Jambo! Jambo! Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Chlapci stávajú ráno o 4:00, pretože sa chcú učiť. O 6:00 sa takto nastúpia na dvore a každý dostane kúsok suchého chleba a pohárik čaju. Najčastejší obed v keňských školách, keď je to uvarená fazula, uvarená kukurica a to je zmiešané dohromady. A toto je každodenná večera, volá sa to ugali. Je to kukuričná kaša. Je to vlastne biela kukuričná múka uvarená vo vode až tak do tvrdá a nie je to nijak ochutené. Takto sa varí v tej škole pre 700 detí. To je naša nová kuchyňa. Ma bola asi po týždni pobytu zavolať, že poď sa pozrieť, máme novú modernú kuchyňu. Dovtedy varila len na ohnisku. Na takéto jedlo, čo ide tí chlapci v centre, ktorí boli predtým na ulici, títo chlapci sa vyjadrili, takto som tam. John povedal, že keď som sem prišiel, nevedel som sa vynadívať, koľko je tu jedla. Na ulici som jedol to, čo nezjedli druhý, najmä to, čo som našiel v odpadkoch. A sadám. Na ulici som prehrával odpadky a často som sa o jedlo delil s potkami a mačkami. Jedlo je tu dobré, je čisté a máme aj dnes trošku k tej vode. Toto je miesto, kde som ja bývala a tu sa zbieral dažďová voda. V tej vode sme sa aj umývali a tu sme teda pre varenie aj pili. Ale v tejto oblasti v Marsabite, ktorý tam bol hneď na začiatku, že som hovorila, že sa tam tak ťažko dopravuje, tam naposledy pršalo v marci roku 2010. Takže tam deti musia chodiť do takých hlbokých podzemných studní. Celú cestu idú často bosí po takýchto kameňoch, je to tak 2 kilometre a potom sa do studní musia spustiť po koreňoch stromov. Dole to ešte ako tak ide, ale keď idú hore, tak tam majú tú plnú bandasku vody na chrbte. A toto je cesta detí naspäť. To je španielská dobrovoľnička, ktorá im spievala na cestu, lebo im nevedela, ako ich má inak pomôcť. Vľavo je chlapček Kevin, je to chlapček z mojej školy a prvýkrát v živote dostal autičku. A za rok sa naučil čítať, písať všetko potrebné. Sára vpravo, to dievčatko chcel jej otec zaviesť do lesa a nechať roztrhať zvieratá. Ale keď Sárka prišla po roku domov, vedela čítať, písať a dokonca povedala, že otec, daj mi nejaký kúsok zeme, že ja si budem pre seba dopestovávať jedlo, aby si ma nemusel živiť. Mal 6 rokov, tak jeho to tak dojalo, že prišiel do školy a rozplakal sa. Povedal, že už by to nikdy nespravil, že všetkým bude hovoriť, že tieto deti sú normálne. A toto je prvý kontakt detí s mojím notebookom. Pretože keňské deti, hoci od malička hovoria kmeňovým jazykom, sa musia postupne naučiť svahilčinu, ktorá je úradný jazyk a je iná ako kmeňový jazyk. A keď nastúpia 6-ročné do školy, tak sa musia začať učiť v angličtine, aj matematiku, biológiu, všetko je v angličtine. Takže keď majú 14-15, tak dokonale ovládajú kmeňový jazyk, svahilčinu aj angličtinu. Niečo, ja som doniesla na ochutnanie jedno také africké jedlo, sa volá čapaty. Je to jedlo, ktoré je pre bohatších, chudobnejší to veľa nerobia. Robí sa to tak, že sa miesí múka s olejom, s vodou a solou a peči sa to väčšinou na ohnisku. Spotrebuje sa pritom dosť oleja, preto je to drahé jedlo, že chudobní to veľa nejedia. Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Ngiti jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Bati jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, wageni mwakaribishwa Kenya yetu. Páči sa vám na tomto jarmoku? No že či? Super, je to úplne úžasne je tu. Nádherné, skutočne veľmi aj elegantné, aj so štýlom, veľmi pekné. Páči sa mi na tomto jarmoku, pravda, že ste šikovné deti a prídeme aj budúci rok, ak bude. Ďakujeme. Nzuri sana, wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Ngiti jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, wageni mwakaribishwa
mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Hai, ngeti jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Kenya nchi nzuri, nchi ya maajabu. Páči sa vám Vianočný jarmok? Som úplne úžasnutá, fantastické. Ďakujem krásne všetkým, ktorí ste prispeli svojimi rúčkami, svojim umom, šikovnosťou a veľmi ste ma pohľadkali na srdiečko a dúfam, že radosť budú mať aj rodičia, ktorí sem prídu. Radosť budete mať vy, lebo vy zbierate korunky a najmä deti v Afrike, ktoré budú lepšie počuť cez ten prístroj, ktorý chcete kúpiť.